Ahoj, tady Ivča. Vítám vás u podcastu Rodičovské ultra. Dneska tady máme opět hosta a není to nikdo jiný než naše oblíbená nutriční specialistka Peťa Kuřátková. Ahoj, Peťo. Ahoj, díky za pozvání zase. Já tady Peťu moc vítám, jsem ráda, že jsme tady tu minisérii uskutečnili, protože opravdu ta výživa, jsem to zmiňovala minule, že to je prostě pořád, to je celodenní akce, pořád někdo potřebuje jíst. Tak jsem ráda, když můžeme pozdílet nějaký typy, triky a trošku si pomoct vzájemně, že jsme v tom spolu a že to prostě řešíme úplně všichni. No a dneska máme zajímavý téma. Dneska se totiž budeme bavit o tom, co dělat, když dítě přijde, že dostalo ty bonbonky od babičky, nebo že ve školce měli lízátka a můžu si dát, mami, můžu si dát. Všichni mají. Tak co s tím? Jak se k tomu postavit, jak to dělat a jak se z toho nestresovat možná úplně hrozně moc, protože to se dít bude. A já jenom ještě přivítám všechny posluchače, co přišli od Peti. Mají rádi všechny její recepty, včetně mě. A vítám vás u Rodičovské ultra, podcast, který vám chtěl dodat trošku energie, motivace, možná inspirace, pomoc v té mateřské cestě, na které jsme tady tak všichni společně, i když většinou sami doma. Tak už nechám mluvit Peťu. Peťo, ještě jednou vítej. Co ty a sladkosti? Jak to máte doma? Jak to dáváš? Ja už som myslela, že sa spýtať, čo ty a sladkosti, pretože ja milujem sladkosti. Ne. Respektíve ja milujem sladké. A to možno takí tí nestranní, ktorí ma nepoznajú, fakt o mne nevedia, ale ja som úplne na sladké. Ťahá sa to samozrejme od detstva. A asi sa nedá povedať, že na čo viac a na čo menej. Proste mám rada sladkú chuť. Uh-huh. Sladké typy jedál, či už ako je žemlovka, buchtičky s vanilkovým krémom, alebo proste sladké typy. Já nevím, jestli jste Peťu někdy viděli, ale no tady sedí naproti mě, jo. A jako nevypadá na to opravdu hubená holka. No, a to je presne to, že to treba vyvážiť. Že to sladké môžeme milovať, ale nemusíme proste z toho priberať. Dobře. Takže ja sladké milujem, moto. ale snažím sa to samozrejme trošku regulovať. Niekedy sa mi to darí viac, niekedy menej, ale ja to tak mám, že každý deň potrebujem niečo sladké. To neznamená, že si každý deň kúpem sladkosti, to rozhodne nie, ale že ja napríklad milujem raňajky na sladko. Ďaleko viac receptov tvorím na sladko, čo sa rána týka. Milujem lievance, wafle, rozličné druhy kaší, zapečených makkejkov, palacíniek a mnohých ďalších vecí. Ale vždy sa to snažím vyskladať tak, aby tam nebolo príliš mnoho cukru, alebo nahrádzam cukor s čakankovým sirupom. Alebo... Máte doma cukr, jo? Máme klasický repný bielý cukr. Fakt? Hustý. Já ještě přeruším jednou story, protože my doma cukr moc nemáme. Vlastně nemáme. Možná do kafe jako cukřenku, ale jinak vlastně ne. Taky jako jedem sirupy a med a tak. No a jak začala chodit do školky, tak to tam začalo být, že? A měli nějaký jako sladký oběd, buchty, nějaký ovocný a na tom cukr. A právě přišla domů a říká: Mami, my jsme měli na oběd nějaký koláče, no buchty. Tam bylo něco bílého nahoře. Já vůbec teda nevím, co to bylo, ale bylo to moc dobrý. To byl cukr. A fakt doma nemáte cukor? Ne. Jako vlastně já sladím buď taky jako syrupama, nebo tím medem, nebo tak. A myslím si, že jsem ho jednou koupila, když jsem byla těhotná. A měla jsem totální potřebu jako nudlí s mákem, takže jsem si koupila klasický moučkový cukr, ale pak jako tady ležel a vlastně jsem jenom čekala, kdy tam přijdou nějaký breberky si ho sníst. Nemáme, no. Ja si to úplne neviem predstaviť, ale nie ani tak z toho nutričného významu, pretože to teraz možno bude veľký aha moment pre mnohých, možno aj pre teba, že javorový sirup, detlový sirup, agave sirup, med sú úplne totožnou záležitosťou ako klasický cukor, ale nedokážu nám to nahradiť v rámci pečenia. Respektíve nie všetko a nevždy a nie v rovnakej miere, pretože v momente, keď ja tam mám príklad, poviem 150 gramov cukru kryštálového a ja to nahradím 100 gramami medu, tak to skrátka aj chuťovo, pretože med je trošičku sladší, tak to chuťovo bude niekde inde a zároveň proste ten med tam spôsobí tvrdosť toho cesta a už to nebude tak dobré.
A rovnako to je čakankový sirup. To je jediná výnimka z tých všetkých sirupov, pretože čakanka je vlastne vláknina, inulín z toho koreňa tej rastlinky, ktorá má sladkú chuť, takže to je v podstate 90% iba vláknina a iba 10% je ten pridaný cukor. Čiže... Proto pozor na čakankový sirup, pokud ho neznáte a začnete, tak veľké množství vám nemusí udělat úplně presne dobře. tak, on má trošku laxatíve preháňacie účinky, takže pozor aj u malých detí a tak ďalej a nedá sa treba z tých 150 gramov cukru v buchte nahradiť 150 gramov čakankového sirupu. Jednak je to strašne drahé zbytočne a jednak to cesto proste nebude vláčne dobre. Takže ja sa to snažím proste tak nejak pol na pol a keďže pečiem aj klasické proste veci, rôzne babovky a také záležitosti, tak tam všade proste ide nejaká časť cukru. Takže... Já nevím, nějak mi to jako v tom pečení nechybí. Jako je pravda, že třeba vánoční cukroví vlastně vůbec většinou třeba babička udělá těsto a my pak děláme společně, že vlastně to se mě netýká. Ale vlastně většinou dosazujeme až, teď tak nad tím přemýšlím, třeba až potom, že vlastně třeba udělám ty lívance nebo tu buchtu a vlastně na to si třeba dáme potom něco, jako nějaký ten sirup nebo tak. A často teda jako vlastně základem všech těch věcí jsou banány, no, rozmačkaný. Že třeba pravda, do těch bábovek a tak. A to pak jako umí být dost sladký. No, teda. to úplne stačí. Ja tiež tak ako často pečiem rôzne banána bredy, kde ani cukor nepoužívam vôbec, alebo maximálne tam dám trošičku toho čakankového, prípadne keď to chcem s nejakou vanilkovou esenciou, tak si občas doma robím vanilkový cukor. Pravda, že vanilkový cukr jsem párkrát taky použila. No, tak to jsme trochu odběhli. Já jsem se dostala hlavně k těm dětem a tady ty bonbonky a lentilky, lízátka, věci, co asi většina z nás úplně netouží, aby naše děti jedly ve velkým. Takže jak tohle to řešíte se školkou a tak? Ja mám to šťastie, ja asi začnem od rodiny, než od škôlky, pretože to si myslím, že s tým sa príde do kontaktu ako prvýkrát. Že príde tá babička a niečo donesie a tie babičky veľmi radi nosia nejaké veci pre potešenie. Takže ja v tomto ohľade musím zaklopať, že mám teda šťastie, že mám dobré babičky, alebo jak to mám nazvať, že jednak vedia, kto som, čo robím, aké zastávam nejaké hodnoty v rámci stravy a že by mi veľmi vadilo, pokiaľ by mi doniesli proste plnú krabicu lentiliek a rôznych bombónov a cukríkov a čokolád a rozličných iných šmakulád. Ale že zároveň proste sme si povedali nejaké pravidlá, že keď niečo dostane, takže to nebudem automaticky pred svojim synom brať, pretože to je také ako, že niečo dostane a ja mu to zoberiem. Tak on na mňa môže byť predsa strašne moc nahnevaný. Aby mi to zase potom nevrátil, že mne nikto niečo dal. Mi povie, no tak mami, tak to teda nedostaneš. čiže sme si to nastavili, že nosia proste pre mňa priateľné veci, že nenosia fakt sladkosti, ale že donesú ovocie, že donesú sušené ovocie, ktoré vie byť tiež veľmi sladké a vie nahradiť v podstate sladkosť, takže môj malý miluje hrozienka, takže proste nosia takéto veci. Liofilizovaný ovocie. No presne, prípadne ovocné kapsičky, to je tiež niečo, čo nedávam každý deň, je to skôr proste na von sem tam a viem, že ho to veľmi poteší, pretože on to miluje a jedol by to aj 5-krát za deň, takže sme sa dohodli na tomto a v tom mám šťastie, ale mnoho rodín v tom šťastie nemá a práve s tými babičkami bojujú. S babičkami, s tetami, proste s inými návštevami, že chcú niečo doniesť a nepanuje tam nejaká zhoda názorov alebo nejakých postojov k tej strave, takže veď prosím ťa, jednu lízatku mu neuškodia, donesú to a vedia treba, že tú matku to vytáča, ale vozia to a toto je podľa mňa veľké rodinné nešťastie, pretože samozrejme tá matka alebo ten rodič sa tou druhou skupinou, či už sú to rodinní príslušníci alebo nejakí známi kamaráti, tak sa s nimi nechcú logicky hádať a pohnevať si ich a nejak ako na nich vystúpiť. A je to veľmi nepríjemné tak trošku asertívne ohradiť, že ďakujem, že si nám to doniesla, budem rada, keď na budúce prinesieš malinko niečo iné a teraz dám na výber, pretože my toto doma nejeme. Nastavit si teda vlastně hranice předem. Bohužel jako dovedu si představit ty nechci pořád říkat babičky, ale ty návštěvy, které to prostě respektovat nebudou, protože podívej, jak mu to chutná, jak je šťastný, tomu přece neodepřeš. Tak. Potom sú také typické sviatky, ako je Veľká noc a práve teraz ten Halloween alebo rozličné takéto sviatky a príležitosti, kde tie deti dostávajú sladkosti
tam je potom skutočne iba a len na tých rodičoch, ako k tomu pristúpia a ja som tá posledná, ktorá by mala do toho kafrať. Ja môžem iba povedať, ako to máme trebárs my. Ale skutočne je to tak, že v podstate deti do 2 rokov by ideálne nemali prichádzať k sladkostiam vôbec. To znamená, nie je problém, pokiaľ proste dieťa má nad 1 rok veku a ja doma upečiem práve nejaký ten koláč, kde je cukor, tak je to úplne v pohode, pokiaľ samozrejme to dieťa toho nezie strašne moc. Tak je to úplne v poriadku. Rovnako tak je v poriadku proste, keď má nejaká rodina, teraz akože naša, zvyk raz za čas si proste sadnúť do kaviarne, do cukrárne, dať si nejaký fajn zákusok, tak prečo nie, aj keď má dieťa rok a pol, vybrať nejaký vhodný s ovocím, ale zároveň proste nepodporovať akoby kúpu akýchkoľvek sladkostí. To je proste aj pre mňa tá zásada, ja som fakt ako nikdy nekupovala domov sladkosti, v podstate to platí dodnes a on už má vlastne vyše 3 roky. Ale zároveň je tam nejaká povolená miera pridaného cukru pre tie deti aj od tých 2 rokov a tam sa to uvádza, alebo teda Americká asociácia kardiológie uvádza, že tá miera by mala byť 25 gramov, čo je v podstate pridaného cukru, čo je v podstate 1 balík lentiliek, čo je v podstate 1 alebo polka balíka Haribo cukríkov, 50 gramov mliečnej čokolády a to je v podstate nič, to je na posedenie. A to samozrejme všetok pridaný cukor. Takže to už by sme nemohli robiť tie lievance osladené, to už by sme nemohli robiť tú sladkú žemlovku, už by sme tam nemali dávať vianočku a tak ďalej. Čiže je to fakt len ale na tých rodičoch, ako s tým naložia a ako to ukočirujú. V momente, keby mám vyberavé dieťa, tak tam je to obzvlášť dôležité dávať si pozor na to, aby to dieťa nesklzlo do týchto jednoduchých cukrov, pretože to je niečo, čo väčšine tých detí vyberavých chutí. A tí rodičia v snahe aspoň niečo, aby to dieťa zjedlo, tak samozrejme, veď to je v pohode, keď si dá trošku čokolády a tak ďalej, ale potom tie deti samozrejme to vyžadujú viac a viac a viac. Zároveň ale je dôležité nájsť nejaký proste prienik toho celého a nezblázniť sa v tom, pretože sú aj také výživové cukr-free smery, ktoré to úplne zakazujú, ale a teda hlásajú, že dieťa nebude vyžadovať sladkosti, keď na to nie je naučené. A to je úplná blbosť, pretože my ho môžeme akoby takto v bubline chrániť, kým príde do nejakého predškolského zariadenia. Niekto chodí v 2 rokoch, niekto v 3, niekto až v 4, 5 a dovtedy ho môžeme krásne uchrániť, ale budeme to všetko samozrejme my kočírovať. A to dieťa nenaučíme ovládať nejaké svoje chute, nejaké emócie spojené s tým jedlom a podobne. A potom sa stáva typicky to, že to dieťa vlastne nebude vedieť, o čo ide a preje sa toho. Respektíve my to môžeme kočírovať len do toho momentu, kým to dieťa nebude ten, ktorý si určuje ten jedálniček. Dovtedy, kým nemá vlastne prístup k financiám, tak je to všetko naša domena. My by sme mali byť tie, ktoré plánujú, alebo tí rodičia, ktorí určujú a plánujú jedálniček. To je naša kompetencia, naša rodičovská povinnosť. Povinnosť dieťatka, alebo kompetenciu dieťatka je učiť si, vieš čo, toto mi chutí, toto mi nechutí, tohto zjem trošku viac, tohto menej, takže áno, to dieťa je veľmi kompetentné v tom si povedať, mám hlad, nemám hlad, chcem to jesť, nechcem to jesť, to my neovplyvníme, alebo teda nemôžeme sa postaviť na hlavu. Ale snažíme sa. A to dieťa by proste nemalo si určovať ten jedálniček. A čo by si tak dal? No ja by som si dal cornflakesy s mliekom. Tak jo, tak ja ti ich pripravím. To už určuje dieťa. Môžeme sa samozrejme dohodnúť na tom, že čo by si tak nejak mal viacej chuť a tak ďalej. Zase často se doporučuje jako z pohledu těch emočních regulací a tak, že dáme vybrat, jo. Dáš ale si radši něčím. To nebo to, což musím říct, že u nás taky hodně fungovalo dlouhou dobu, že pokud si mohla vybrat a vlastně měla pocit, že si to rozhodla sama, tak si to pak dala mnohem z väčších chutí. No. To rozhodne platí, ale platí samozrejme ešte ten faktor, že nemôžem dať vybrať vyberavému dieťaťu a čo by si tak dala, pretože ona si vždy vybere iba ten súbor potravín, ktoré miluje a tým ju ja nenaučím jesť to, čo ona nemá rada. Ale keď jej dám vybrať, dáš si radšej jogurt alebo tvaroh trebárs, alebo dáš si šunku alebo sír, tak to je v pohode. Že dám z 2-3 vecí vybrať si, nie je problém. To rozhodně to zaodporúča, to je jako jasná věc. No a tak přesuníme se do, řekněme, reality asi většiny tady posluchačů. Dítě už teda se setkalo se spoustou věcí a chodí teď do té školky, byl Halloween, budou Vánoce, Mikuláši a dostali to, přijdete do té školky, vyzvedáváte si to dítě a teď tam v té skřínce vám leží tamhle ty malý Hariba, vedle toho tamhle lentilky a vedle toho ještě lízátko. A to jsme dostali, mami, dívej. Můžu si to dát?
Stalo sa mi to, pretože mám škôlkové dieťa, takže sa mi to už asi 3-krát stalo, našťastie nie viacej, pretože to sú také vždy vypäté situácie, keď ten rodič má niečo v mysli, že to nechce dať, ale to dieťa to chce. A teraz ide o to, čo preváži a aký máme k tomu postoj, akú máme výchovu. Ja som taká, keď to mám povedať za seba, že nezakazujem. Pokiaľ proste to dostane, tak si môže vybrať. Ale pokiaľ dostane viac vecí naraz, to znamená, bude tam aj nejaké Haribo cukričky, budú tam nejaká čokoládka, bude tam nejaké lízatko, tak mu poviem, môžeš, dostal si to je skvelé, ale môžeš si vybrať iba jednu vec. A keď to bude náhodou plný balíček Haribo cukriku, tak mu nedovolím celý balíček, ale dohodneme sa treba na troch tých cukričkov. To už zase každý rodič si musí zregulovať podľa seba, podľa toho, aký ten jedálniček to dieťa má. To je ešte ďalší faktor, pokiaľ tam on jedáva furt pribiňačky a lipánky a proste presladené takéto dezerty, do toho rád šmakuje zmrzlinu, do toho máva vždycky sladké raňajky, tak to asi treba tiež trošku viacej regulovať. Každopádne ja to mám tak, že dovolím jednu vec. Zoberieme to domov, dám mu to do takej nádobky a poviem, túto to máš. A má k tomu ten prístup. Samozrejme, on si niekedy spomenie a niekedy si vôbec nespomenie, zjeme to my, alebo to tam proste nejakú dobu leží a potom si spomenie, ale domov sladkosti rozhodne nekupujeme. A pokiaľ ja som od niekoho niečo dostal, že mamka mi tiež rada nosí rôzne také veci, tak ma videl treba zjesť nejaké cukríky. A spýtala som sa, a ty by si chcel dať tiež? A povedal, že áno, tak som mu dala ochutnať. A zistil, že to je strašne dobré. Teda, prečo som to doteraz nemal, tak mu vravím, vieš, ale Juraško, to by preto celkové teličku nebolo fajn, keby sme teraz jedli celý balík. Ja si dám jednu, ty si dáš jednu a odložíme to na budúce. A teraz na budúce si už proste 2-3 týždne si vôbec nespomenul. No tak asi záleží, no. My jsme dostali teď ty lentilky a teda vzpomene si každý den. Já jsem mi říkala, že si může dát jednu. Jakože, jo, dej si, vyber si, kterou chceš, dej si. Ale vždycky jako si dáš jednu za den. Tak. A chodí každý ráno, ja si dám ten bonbon. No dobře, jo, jeden si dej. To strašne záleží na povahe toho dieťatka, na nejakých chuťových preferenciách. Proste sú deti, ktoré nie sú vôbec na sladké a potom sú deti, ktoré sú mega na sladké. Takže je to skutočne iba o tom vedieť to ukočírovať a mať nastavené vopred nejaké pravidlá. Ideálne tak, aby sme to dieťa, respektíve aby sme tie pravidlá tvorili spolu s tým dieťatkom. To je zaujímavý point. Že skrátka povedať si, vieš čo, sú tu sladkosti a to dieťa nie je slepé ani blbé, pretože chodí s nami do obchodu, aspoň raz za čas proste s nami ide do toho obchodu a vidí tam proste tie sladkosti. A treba bude sa toho dožadovať. A teraz čo ja mu mám povedať? Vieš čo, nie, to nebudeme kupovať, to proste je to blbé. V momente, keď tí rodičia to domov kupujú, tak to je veľmi ťažké ukočírovať, pretože to dieťa to vie. Takže to každý nech si vstúpi skôr do toho svedomia, že jak to má, jak to cíti, jak si to chce nadstaviť. V momente, keď sa nekupujú domov sladkosti, je to treba zjednoduchšie. Ale dokedy? Do akého veku? No, takže od kdy si myslíš, že je možný se s nimi na tom dohodnout, jako jak to budeme dělat? A ještě jedna věc, co jsi tam nakousla, vysvětluješ teda zdraví, nezdraví? Nebo jak mu vysvětluješ, proč si nedáme víc? Mně to chutná, já si chci dát ještě, proč si nemůžu dát víc? Určite nikdy nekategorizujem potraviny na zdravé, nezdravé. Ani dobré a zlé. Vždy sa snažím povedať, toto je niečo, čo naše telo vyživí viac. Preto toho môžeme zjesť viac. Toto je niečo, čo nám chutí, takže je fajn si to raz za čas dať, ale musíme to trošku regulovať, pretože to telo nič iné okrem tej chutí a energie neprináša. Jo, já říkám, že to jsou věci, co jíme často a jsou věci, co jíme jenom občas. Dávat tomu ty kategorie takhle. To je správne. A potom také tie deti, ktoré sa pýtajú prečo, jak teraz môj syniček chce vždycky vedieť tú príčinu toho, tak sa to snažím dovysvetliť. V momente, keď to povieme, že zdravé, tak... No, ale na druhou stranu tam jako zacházím do té části, že naše tělo potom už by nebylo zdraví. Kdyby jsme jedli jenom tohle, tak by nám z toho nebylo dobře. Vlastne ako by sme pak neměli sílu běhat a jezdit na kole. Toto je trošku také škadlenie tých detí, pretože stretla som sa aj s tým, že rodičia povedali dieťatku, nemôžeš jesť tieto cukriky, pretože ťa po nich bude boleť brúško. A dieťa veľmi rýchlo zistí, že žiadne brúško ho boleť nebude. A už je problém, pretože čo ešte iné mi hovorila mama a je inak. Čiže ja by som išla normálne s kožou na trh povedať, vieš čo, je to niečo, čo nám chutí, čo milujeme, máme radi, kľudne si to môžeme dopriať, ale musíme si to regulovať.
Protože áno, v momente, keby sme jedli iba toto a vo veľkom. Proč teda to mám regulovať? No, pretože v momente, keby sme to jedli vo veľkom a iba toto, tak by to nášmu telu neprospelo. Nedělalo dobře. Jo. Presne tak. A to už musíme tie nejaké dovedky, dodatky povedať podľa toho, ako staré dieťa máme, ako nám veľmi rozumie týmto abstraktným záležitostiam. Zvyknú v tom pomáhať knižky, zobrať si fakt takú nejakú knižku ľudského tela, pozrieť sa na to, jak sa to tráví, čo z toho má, vlastne prečo jeme. Prečo potrebujeme jesť a prečo potrebujeme z niečoho viac, niečoho menej. A toto je podľa mňa niečo, čo sa dá robiť s deťmi až od tých 3-4 rokov. Pokiaľ mám dieťa rok a pol, 2 roky, 2,5 roka až 3 roky, tak to je niečo, kde potrebujem veľmi zúžiť tú slovnú zásobu na konkrétne iba akoby dvojslovné, trojslovné záležitosti, aby to dieťa pochopilo. Lebo keď mu poviem, že vieš čo, brokolicu musíš papať častejšie, lebo je zdravá na tvoje kosti, tak to nemá šancu pochopiť. Jasne. No, je to náročný téma, jsou to náročné situace, no. A mě jako upřímně velmi irituje, že měl někdo narozeniny, donese bonbonky, jako OK, ale takový to rozdávání odměn po sportu nebo po kroužku, chodíme na kroužek, chodíme tam každý týden a každý týden, to není jako, že má speciální závod a dostane čokoládovou medaili, ale to je každý týden si dáme bonbonky za to, že jsme tady 3/4 hodiny měli kroužek, tak to mi přijde jako škoda, no, a je to takový, já vlastně sama taky nevím, jak to dělat správně, jako moje děti teda si neberou, dostávají razítko a nějaký bonbonky, tak dostanou razítko teda a ví, že právě máme s sebou nějakou tu kapsičku nebo tyčinku nebo něco, co jako mají rádi, ale to složení je fajn. Ale připadám si trošku jako hrozná máma, no, že všichni si dají bonbonky, ale mne to také přijde prostě brzo ve 2 letech, aký tam jojo bonbony. Keď sa mám priznať, mne to pije krv. Aj napriek tomu, čo som v úvode povedala, že milujem sladké, tak ja proste nehodujem sladkostiam. To je nutné zdôrazniť, že je v tom trošičku rozdiel a pije mi krv, pokiaľ proste chodím s 1,5 roka starým 2-ročným dieťatkom na plávanie a na čokoľvek iné, že tam dostane proste nejaký želebonbon. To mi príde jednak zbytočné a jednak je to vlastne nejaká inštitúcia vzdelávacia, ktorá akoby má pôsobiť trošku akoby preventívne. Je to pohybový kružok, takže je tam apel na nejakú prevenciu zdravotnú a je to škoda, mrzí ma to. A viem, že by sa to dalo robiť inak. A toto je na tom najhoršie, že človek má... Ty deti to baví, oni tam jako nepřišli kvôli bonbonku. No, neprišli práve, ale takto sa na to naučia. Áno, teď už to čekají, teď už ví, že bude na konci bonbónek, už se ptají. No. A že za každú nejakú ako svoju vynaloženú aktivitu ja budem odmenený. Ako prečo by som mala byť odmenená jedlom? Zaslúžim si, že? Teď si zaslúžim. No, teraz si zaslúžim, no. Ja idem s kožou na trh a poviem jednu vec, ktorú môjho syna naučil manžel a som na to neskutočne naštvaná. Snažím sa to trošku prebúrať. Oni totiž to chodievajú spolu behávať. A syn neskutočne ako veľký beže, že v 3 rokoch ubehne aj 4 kiláky naraz. Čo je ako teda veľký výkon a môjho manžela to veľmi teší. Tak samozrejme ho motivuje a poď, ešte dáme 0,5 kiláka navyše a tak. A sa proste hecujú a potom mali prísť domov a raz mu manžel povedal vetu. Tak ty si fakt borec, ubehol si 4,5 kilometra, ty si zaslúžiš odmenu. A keďže manžel bol asi nejaký hladný po tom behu alebo mal takú emóciu, eufóriu, tak si tam vytiahol teda nejakú 80% čokoládu, čo doma mávame, prečo to používam často aj do varenia. Si tam vytiahol a teda dal malému a mali úplne wow, to je čokoláda, to dovtedy nepoznal úplne, že wow, že čo. A on sa na to naučil, tak mu to utkvelo v pamäti, raz sa to stalo a odvtedy príde domov a povie, mami, ja som dobre bežal, ja si niečo zaslúžim. A ja mám na to veľké nervy, pretože ja mu vždy vravím, vieš, Juraško, si fakt super a som na teba pyšná, že si takto ubehol, že si takto ako namotivovaný bežeš, si veľký športovec. Ale ty si jedlo nemusíš zaslúžiť. Ja by som ti to jedlo pripravila, aj keby si nešiel bežať. Ale on samozrejme tam čaká nejakú sladkú bodku. A manžel hovorí, a veď proste to bol veľký výkon, to môže dostať. A to je presne tá obhajoba, že áno, je to pravda a preto ako mne nevadí, že dostane niečo sladké. To je úplne v pohode, ale mne vadí tá formulácia, že dostaneš to za odmenu. Že my si jedlo nemusíme pre Boha zaslúžiť, aj keď je to príslove, že bez práce nie sú koláče. Tak skrátka, my sa nemusíme zaslúžiť s nejakým svojím výkonom o to, aby sme dostali nejakú sladkosť.
I když jako samozřejmě ten energetický výdej je taky něco, co bychom mohli zohlednit v tom jídelníčku. Práve preto vravím, že mi tu vôbec nevadí, že tam proste prebehne nejaká sladkosť alebo akoby nejaká odmena, ale vadí mi to, že je to ako za odmenu. Že ako vyslovene to takto popisovať, že si to zaslúžiš. Jo, rozumím, no. Ono to jsou tenký ledy, no, protože děti se dostanou do puberty a ještě holky teda potom si myslím, že to mají v tomhle velmi těžký, jak se začne prostě tělo měnit a začne to být najednou všechno jiný a nebudou to mít rozhodně snazší než my. Jsme měli nějaký časopisy a porovnávali jsme se tam, ale teďka všichni mají ten telefon a filtry a všichni vypadají krásně hubeně. Takže je asi dobře si nad tímhle zamyslet už od mala a zkoušet ten slovník poladit podle toho. No. A zároveň byť tým deťom takým sprievodca toho, jak tá skladba jedálničku by mala ideálne vyzerať a že k tomu nejak smerujeme všetci v rodine a tak ďalej. A zároveň tam fakt nekategorizovať a nezakazovať tie konkrétne veci, ktoré nám vadia. Že v momente, keď my fakt tie deti držíme na úzko, tak potom to, čo popisuješ, prídu do tej puberty a budú riešiť svoje telo a tak ďalej, to je presne to, že my sme im nedali moc dobrý základ. Ono to nesúvisí len s tým jedálničkom, s tým stravovaním, samozrejme aj s celkovými aspektami výchovy, ale že sme im nedali úplne dobrý základ toho, jak má vyzerať zdravé telo a jak má vyzerať zdravý jedálniček. Že to nie je vôbec o nejakých zákazoch, príkazoch, ale že to je o tom vyladení. A v momente, keď ja s tým dieťatkom urobím, dajme tomu v tých 3-4 rokoch tú dohodu, vieš čo, áno, toto je tá sladkosť, ktorá ti chutí a chcel by si to mať stále, ale proste to nejde stále, pretože to telo by nebolo dobre vyživené, nemalo by dosť živín, ktoré by boli proste pre to telo prospešné, zdraviu prospešné. A budeme to robiť tak a tak a my si dáme dohodu a budeme to držať a proste keď, ja neviem, má tam niekto to robí tak, že má nejakú plechovku alebo proste nejaký pohár so sladkosťami a má tam akoby na prídel na mesiac. A je to iba na tom dieťatku, za akú dlhú dobu si to ako keby vyplýtva. Mne to nepríde úplne akoby zlý spôsob, pretože to učíme, že to učíme týmto dieťa, aby si to reguloval. Že skrátka máme niečo povolené a to už každý rodič si tam dá toľko, alebo dáš si tam tie potraviny, ktoré ti prídu OK, alebo to množstvo, ktoré ti príde OK, to každý rodič cíti inak aj vzhľadom k tomu, aký on zastáva nejaké ako výživové ciele, smery, pre niekoho by to bolo úplne no-go, že proste žiadne sladkosti je hotovo a môže to byť úplne v pohode, ale zároveň sa vystavuje tomu riziku, že raz to príde a nemusí to prebehnúť úplne OK. A pre niekoho bude OK dať tam úplne všetko, od Haribo, lentiliek až po čokoládu divného zloženia a niekto tam bude chcieť dať síce sladké, ale trošku lepšieho zloženia. To už si každý rodič musí proste skorigovať sám, ale treba mi príde fajn taká myšlienka to takto ponúknuť dieťatku a povedať, vieš čo, je to na tebe. Pretože my toto potrebujeme v rámci už začiatkoch tých príkrmov učiť, že to jedlo nie je iba o tom, že splním nejaké nutričné hodnoty, splním nejaké energetické ciele a že sme sa teda najedli a je nám dobre, ale že je to aj učenie sa ovládať trošku svoje emócie pri tom jedle. Mám strašnú chuť na to. A ovládne ma to alebo neovládne? Ovládne ma to preto, že som vystresovaná, že mám nejakú veľkú emóciu, ktorú inak neviem spracovať len cez to jedlo, alebo ma to učí, uvedomila som si, že mám chuť na čokoládu, čo je za tým, vedia som 4 hodiny nič nejedla, no tak najskôr sa najem a potom si treba zdám niečo dobré, čo mi ako ešte doladí tú chuť. Jo, tohle jsme jednou vlastně taky udělali, měla nějaký pytlíček bonbonku, nějaký ty lipo, myslím, a taky dostala ve školce, no a právě chtěla sníst všechny a já jsem říkala, no, ale bylo by lepší si to asi rozdělit. A pak jsem říkala, víš co, tenhle týden bylo, myslím, úterý, říkám, tak tenhle týden si je můžeš sníst. Bylo, jako za mě by bylo asi nejlepší vzít si třeba 3 a zítra zase 3 a takhle to udělat, ale jestli chceš, sněz si je hned, ale už do konce týdne žádný sladkosti mít nebudeš a zase až příští týden. A teda jako bylo vidět za prvé ta hrdost, že jako já si to můžu rozhodnout. Takže jako si můžu dát víc ještě. No můžeš, ale jenom víš, že teda příští týden už ne. Nakonec si to nějak jako rozdělila, bylo to hrozně zajímavý pozorovat, jak chodila, furt to přepočítávala. Tak když si teď dám, a teď jako ta matika v těch 3 letech není ještě. A už si ju zároveň učila nějakou organizačnou schopnost, nějaké plánování, to je strašně důležité. A bylo to super a pak přišla nějaký jako ten poslední den, že už tam žádný nemá. A říkám, no tak vidíš, dobře ti to vyšlo vlastně, zítra je pondělí, takže to je jako docela dobrý.
takže dneska si nemůžu dát nic. Říkám, no dneska ne, no, protože už si snědla. Ale líbilo se mi to a je to hodně dobrý tip. Vlastně od nějakých těch 3-4 let, já si myslím, že ty děti už to zvládnou. A zároveň je tam dôležité akoby spraviť s tými deťmi tú dohodu, aby proste vedeli, že ty si v tom, ja som v tom ako dieťa a zapojiť to dieťa. Takže ja ideálne sa opýtam dieťatka, tak máme tu tieto cukričky, máme to na týždeň, ako si to chceš rozdeliť? Ako si myslíš, že by to bolo fajn? A to dieťa vždycky skoro si to chce zjesť celé. Takže, jak si správne popísala, že dám návrh toho riešenia. Za mňa by to bolo fér urobiť to takto. A dáš konkrétny príklad. Ale nechám tu na teba, lebo tých možností je veľa. Môžeš si to vyplýtvať úplne inak. Takže skúsa rozhodnúť, ako ty chceš, za mňa to je takto. Ale potom už, jak sa na tom dohodneš, tak akoby nepolaviť v tom. Že mám zjedené, tak už mi daj. Nie tam proste sme spravili dohodu a cez to nejde vlak. To je, myslím si, zásadní point celé výchovy. No. Ve chvíli, kdy jsme řekli ne, tak už bohužel to ne musíme dotáhnout do konce a někdy to bolí všechny. Jasne, ale zároveň v tom treba byť trošku flexibilný, lebo sú nejaké špeciálne veci, že zrazu sa niečo udeje, je nejaká svadba, aj keď to je plánovaná záležitosť, alebo zrovna nejaká rodinná oslava, session, alebo nejaký fakt príležitosť, kde máme zase nejaký zákusok alebo niečo, takže už sa nám to do toho zase nejak premieta. Tak potom je fajn si povedať, tento týždeň bol trošku náročnejší na ten príjem cukor, bolo tam toho viac, než by sme si všetci želali, tak poďme sa dohodnúť na tom, že tento týždeň to trošku odľahčíme. Super, děkuju moc. Já sama jsem teda inspirovaná konkrétně tady tímhle, to asi vyzkoušíme, protože mně navíc přišlo, že nejenom, že byla jako hrdá, že si to může vyřešit sama, ale že z toho měla mnohem větší radost. Že vlastně to nebyl ten příděl, co si přišla natáhnout ručičku, ale že sama, a já si teď jdu sama dát. Jak když pošlete dítě poprvé si samo koupit něco do obchodu, tak taky to je úplně jiný zážitek. Tak přesně ten jsem z toho měla pocit. Takže možná zkuste i vy, dejte nám vědět, jestli vám to fungovalo, nebo jestli jste o balíček bonbonů kratší. Čekají nás ještě ty Vánoce, no ale tak na to možná ještě dojde čas nějaké mini epizodě, nebo nám hoďte otázky, jako jsme dávali minule. Můžete nám napsat na Instagram rodičovské ultra, budu rád, když napíšete mě, protože Peťa, co si budeme, má tam toho o dost víc. Já to potom tady se píšu a zkusíme udělat nějakou epizodu na Q&A. Takže jestli máte něco konkrétního, co byste se chtěli poptat i k tomuhle, nebo obecně k výživě, cokoliv, tak rádi vám to zodpovíme, budeme se snažit co nejvíc pokrýt a jinak je to za dnešek všechno. Já moc Peti děkuju, že za náma přijela a že jsme to mohli takhle probrat, protože je to bolavý téma, ale zase, když se k tomu postavíme čelem, budeme si držet nějakou jasnou zprávu, tak oni ty děti to pochopí velmi rychle. Presne tak. A hlavne treba byť ako rodič autentický. Povedať skutočne ako to je. Žiadne bolí ma z toho, budete z toho boleť brúško, alebo to sa nepapa, to je nezdravé. Lebo to dieťa nás prekúkne v nejakom bode. Takže ísť kožo na trh, povedať, jak to je a hlavne si učiť svoje priority, lebo každý ten rodič je v nejakom úplne inom bode. Niektorý miluje sladkosti, kupuje domov sladkosti a treba z toho chce robiť inak, než ten rodič, ktorý je fakt ako cukor free a pre neho je to fakt tak životne dôležitá téma, že to chce robiť aj s dieťatkom a vie to byť úplne v poriadku. Aj napriek tomu, že všetci vieme, že nejaká forma pridaného cukru je úplne OK. Že mě napadla úplně teda poslední věc, že jsou určitě i rodiny, kde mají diabetiky a kde to mají omezený a vážně to totiž vlastně je důvod, proč my doma nemáme bílej cukr. Ne, že bych měla cukrovku, ale měla jsem období, kdy jsem vážně měla zdravotně zakázaný jednoduchý cukr. Ani ovoce jsem musela regulovat a tak. Bylo to třeba půl roku a vlastně já jsem si na to tehdy tak odvykla, jo, i u sebe, jako když dlouho nesolíte nebo vy necháte dlouho kafe, najednou si ho dáte a je to úplný kick, tak stejně tak to mám vlastně od té doby s tím cukrem, že já třeba ani v cukrárně nemám chuť na ty zákusky, protože na mě už je to moc sladký, jak jsem měla úplně bez. Tak jo, mějte se všichni krásně, budeme se těšit zase příště, buď jenom se mnou nebo i s Peťou. Zatím ahoj. Tak ahoj.